Ahoj, volám sa Eva Gustafson, som rodina Kežmarčanka žijúca v Kanade už od roku 2004. Tu som pracovala ako fitness trenérka a nutričná poradkyňa, keď som hľadala niečo prírodné pre mojich klientov, ktorí potrebovali niečo na bolesti alebo potrebovali niečo na viac, aby mali viac energie alebo schudnutie pár kíl alebo dokonca na emočnú rovnovahu. No, ja som odmietala cvičiť klientov, ktorí si zobrali nejaký liek na utlmenie bolesti a kvôli čomu, lebo keby som ich cvičila alebo oboznámila s nejakým novým cvikom, tak som im dokonca mohla ublížiť. Preto som hľadala niečo prírodné, čo môžu aplikovať a bez nežiaducich účinkov. A musím povedať, že ja som nenašla doteru, ale dotera našla mňa v apríli 2013. Ja sa tak veľmi teším, pretože samozrejme dotera nepomohla iba môjim klientom, ale pomohla mne po každej jednej stránke. Emočne, fyzicky, mentálne, spirituálne a dokonca aj finančne. Ja musím povedať, že niekedy sa snažíme pracovať na našom fyzickom tele, na našej strave, ale často nemôžeme ovplyvniť, čo sa deje v našom prostredí, napríklad vonku, v akom meste žijeme, ale môžeme ovplyvniť tiež našu domácnosť. A my sa snažíme hlavne ovplyvňovať naše fyzické telo, ale čo tak naša domácnosť. A to som tiež často učila mojich klientov, ktorí chceli schudnúť pár kíl a nasledovali stravu, nasledovali cvičenie, ale možno nemali dostatok spánku, alebo mali toxickú domácnosť a tak ďalej. A preto ja sa veľmi teším, že si tu, lebo verím, že si nájdeš jednu alebo dve veci, ktoré budeš používať pravidelne a naozaj sa to stane súčasťou tvojho života. Takže vitaj v našich programoch, ja sa teším a budeme sa vidieť v ďalšom videu. Ahojte.